Dobrý deň. Volám sa Juraj Forgáč a som zakladateľ spoločnosti Fiumbi Network, ktorá sa zaoberá práve investovaním do virtuálnych mien pre širokú verejnosť. Práve preto je aj témou vlastne mojej dnešnej prezentácie virtuálne meny ako investičný nástroj. Ja si myslím, že o virtuálnych menách, alebo častejšie sa hovorí o kryptomenách, ako aj bolo uvedené, už asi každý počul, takže nebudem ich špeciálne predstavovať. Všetci sme videli raketový nárast v roku 2017 a následne vlastne prudký pád, ktorý nasledoval v roku 2018. Veľa ľudí sa pustilo do určitej formy laickej špekulácie. Niektorí veľmi slušne zarobili, iní zase prerobili. Ale ja by som sa chcel dneska pozrieť s vami na virtuálne meny z úplne inej perspektívy. Na grafe môžete vidieť vývoj ceny Bitcoinu v logaritmickej mierke od približne od roku 2011. Vidíte, že za tento čas, je to vlastne 9 rokov, sa cena zdvihla z približne 5 centov na približne 5000 a viac, čo je vlastne 1000000% zhodnotenie. To je veľmi zaujímavé, ale nie je to až tak zaujímavé z hľadiska toho, že v čase 2011-2012 ešte o Bitcoine nikto nepočul, iba malá skupinka nadšencov. A preto vlastne sa nedá hovoriť o nejakom relevantnom zhodnotení, ktoré by sme mali dneska zobrať do úvahy. Zaujímavejšie je skorej to, čo sa dialo posledné 3 roky, keď už o kryptomenách počula verejnosť, alebo keď už boli do veľkej miery vlastne aj vyťahnuté v médiách. A vidíme, že aj za tieto 3 roky, hoci rok 2018 bol v znamení poklesu, tak je celkové zhodnotenie Bitcoinu vyše 1000% a celý trh kryptomien, vrátane všetkých ostatných, sa teda zhodnotil ešte viacej. A to je vrátanie strmého poklesu v roku 2018. Jedná sa o obdobie medzi oktobrom 2016 a dnešným dňom. Z tohto uhla pohľadu, keď sa na to pozeráme, vidíme, že v tom horizonte niekoľkých rokov sa jedná o aktívum, ktorého výkon z hľadiska zhodnotenia je neporovnateľný prakticky s čímkoľvek iným. Ťažko by ste hľadali nejaký iný investičný nástroj alebo nejaké iné aktívum, ktoré by vám prinieslo takéto zhodnotenie. Preto si myslím, že je určite na mieste sa na to pozrieť hlbšie a zamyslieť sa nad tým, že či sa také niečo dá vlastne ponúknuť aj ako produkt širokej verejnosti. A o tom je práve naša spoločnosť Fiumbi, pretože kryptomeny sú predsa len niečo úplne nové. Je to radikálne nový koncept peer-to-peer decentralizovaných platobných systémov. A fungujú úplne inak, kladú úplne nové požiadavky na človeka, než nejaký bankový finančný systém, ktorý dôverne poznáme. Napriek tomu, že teda to zhodnotenie za posledné 3 roky je skutočne fantastické, treba brať do úvahy vlastne aj tú záležitosť s bublinou. Netreba vlastne od toho odvracať zrak. Ale z môjho uhla pohľadu sa jedná o niečo, čo je vlastne úplne očakávané a niečo, čo vlastne neprišlo ani prvýkrát, ani poslednýkrát. Ono, totiž bubliny sa tvoria vlastne všade tam, kde sú očakávania. To znamená, že každý nový objav alebo každá technológia, aplikácia, čokoľvek, čo prináša veľké očakávania, prináša logicky vlastne aj cenovú bublinu. Je to pretože z toho hľadiska, že trh podlieha emóciám. A v určitom bode, keď cena začína narastať, tak jednoducho narastá aj tá emócia entuziazmu až chámtivosti, prípadne vlastne strach z zameškania príležitosti, takzvané FOMO, ktorý potom vedie veľké množstvo ľudí vlastne k tomu, aby živelne vlastne nakupovali dané aktívum, komoditu, čokoľvek, v našom prípade kryptomeny. A to je vlastne ten moment, keď už sa to obracia, pretože to je vlastne koniec toho špekulatívneho dopytu, nikto ďalší už nepríde a vtedy začína vlastne cenový pád. A ako vidíte, tak vlastne nastáva fáza určitej kapitulácie, strachu, paniky, ktorá vlastne cenu potlačí až pod taký dlhodobý priemer alebo pod fundamentálnu hodnotu. No a to je vlastne tá zaujímavá otázka. Čo je fundamentálna hodnota Bitcoinu? Čo je jeho férová cena? Táto otázka je veľkou hádankou pre verejnosť. Myslím si, že pre veľa ľudí je ťažko uchopiteľné, ako niečo, čo v podstate pozostáva z jednotok a nul, môže mať vlastne hodnotu.
Ono tá hodnota v podstate spočíva v technologickom zabezpečení výmeny, v tom, že vlastne je bezpečná, je stabilná, je decentralizovaná, nepotrebuje tú reguláciu, nepotrebuje vlastne špeciálnu externú kontrolu. Ale čo je ešte zaujímavejšie je to, že v súčasnosti máme k dispozícii veľmi silné kvantitatívne modely, ktoré sú aj verejne známe, ktoré odvodzujú férovú cenu Bitcoinu alebo nejakú fundamentálnu hodnotu Bitcoinu od jeho tzv. Relatívnej vzácnosti. Tu na vlastne vidíte štúdiu Bayerische Landesbank, to je bavorská štátna banka, ktorá vydala túto štúdiu pred necelým mesiacom, v septembri 2019. A jedná sa o určité rigorózne testovanie už dlhšie cirkulujúcej hypotézy o tom, že cena Bitcoinu je veľmi silne závislá od tzv. Relatívnej vzácnosti. Čo je to tá relatívna vzácnosť? Ono je to taký smiešný pojem. Nejde o to, že by Bitcoin u niekoho bol a u niekoho nebol, takže je relatívne vzácny. Ide skôr o to, že ide o pomer už existujúcej distribuovanej zásoby, ktorá je už distribuovaná medzi majiteľmi, voči novej ťažbe. To znamená, vidíme tu na tom grafe aj ďalšie komodity, ako je napríklad zlato, u ktorého pomer už existujúcej svetovej zásoby voči novej ťažbe je veľmi vysoký. Čiže museli by ste ťažiť 60 rokov, aby ste vyťažili súčasnú zásobu zlata. Podobne vlastne sú na tom aj investičné diamanty, ktoré v tejto štúdii neboli, ale vlastne platí to aj pre ne. A v podstate všetky aktíva, všetky komodity, ktorých hlavnou vlastnosťou je vzácnosť a stálosť. To znamená, že ľudia ich kupujú preto, aby tam uložili hodnotu, a inač sa nedajú použiť prakticky na nič, že? Zlato nie je typický industriálny kov, takisto ani tzv. Investičné diamanty. Čiže pri takýchto komoditách, ktoré sa používajú ako úschova hodnoty, platí mimoriadne silná závislosť medzi touto relatívnou vzácnosťou a veľkosťou trhu. V prípade Bitcoinu je tu ešte jeden zvláštny prvok, a to je to, že tá relatívna vzácnosť je dlhodobo vypočítateľná, pretože Bitcoin je jednoducho software a má svoj matematický model. Každé 4 roky dochádza k, približne každé 4 roky po určitom počte blokov, dochádza k zníženiu ťažby o polovicu a tým pádom vlastne sa ponuka výrazne limituje. Z tohto vieme vypočítať viac alebo menej presne práve ten faktor vzácnosti a vieme, ako sa pohne v najbližšom čase. Práve Bavorská štátna banka v tejto štúdii poukazuje na to, že v maji 2020 čaká vlastne nás ďalší halving a očakáva vlastne rádovo nárast ceny Bitcoinu alebo nárast veľkosti trhu s Bitcoinom nad 1000 miliard eur, čo sa potom premieta do nárastu ceny, kde si medzi 50 až 100 tisíc eur za jeden Bitcoin. Závisí to trochu od toho, že koľko Bitcoinov už považujeme za stratených, to patrí k technickým rizikám kryptomien, že jednoducho, ak raz stratíte privátne kľúče, tak sú tie Bitcoiny navždy stratené. Tým pádom nevieme úplne presne povedať, koľko ich je v obehu, ale približne tam niekde sa nachádzame. Takže, za týchto okolností, podľa môjho názoru, je už dosť vlastne ponúka otázka, či by skutočne nemali byť kryptomeny, nielen Bitcoin, ale aj ďalšie, bežnou súčasťou portfólia investičného v širokej verejnosti. Hoci nie je možno, že v takej miere, ako povedzme nejaké menej rizikové aktíva, ale povedzme 5% svojho portfólia by možno, že mohol mať každý v tej kryptomene, práve preto, že tu napríklad sa nám ponúka veľká vlastne príležitosť hodnotenia, ktorá je dopredu vlastne vykalkulovateľná. Neznamená to, že to 100% nastane, ale zoberme si, že ak by tento skok nastal, potom vlastne máme zrazu k dispozícii veľmi si veľký likvidný trh, v rámci ktorého je vlastne možné posielať po svete už aj veľké objemy peňažných prostriedkov rádovo v minútach, bez potreby manuálneho procesovania v bankách, clearingu, korešpondenčných bank a všetkého ostatného, čo je za klasickým finančným systémom. Čo už je veľmi zaujímavá technologická inovácia v oblasti prenosu hodnoty. V súčasnosti, keď trh Bitcoinu je ešte malý, tak to ešte nie je veľmi významné, ale práve v roku 2020 sa to môže výrazne zmeniť. Takže čo vlastne bráni širokej verejnosti v tom, aby prípadne participovala časťou svojich investícií na takomto niečom? Podľa môjho názoru ide o to, že virtuálne meny, kryptomeny sú úplne nový svet. Je to proste radikálne nový koncept. Doteraz sme nikdy nemali funkčné, decentralizované
peniaze alebo kvázi peniaze. Čiže kladie to úplne iné nároky na, na človeka ako na správcu svojich prostriedkov. Kladie to samozrejme pred nás aj veľké množstvo právnych otázok, čo je v podstate naša doména vo Fumbi. Ale predovšetkým je to úplne iná užívateľská skúsenosť. Čiže to, čo ľudia čakajú, keď prídu do banky, nie je to, čoho by sa dočkali, keď by chceli pracovať s kryptomenami. Nehovoriac o jazykových bariérach a práve tých rizikách, ktoré na seba berú. Takže z tohto uhla pohľadu to, čo vlastne je potrebné, je dostupná investičná služba, ktorá by svet kryptomien, vlastne úplne nový svet, priblížila tomu starému svetu. Aby vlastne širšia verejnosť bola schopná do kryptomien investovať. Podľa môjho názoru bude verejnosť do kryptomien najprv investovať a až potom sa ich bude učiť postupne používať na platobné účely. Z môjho uhla pohľadu, keď som si prvýkrát kúpil kávu za Litecoin alebo keď som si kúpil za neho bagetu v Subway, tak to bola taká oči otvárajúca skúsenosť, pretože som pochopil, že som naozaj zaplatil a že nebolo treba na to mať bankový účet, ani kartu, ani nič a funguje to same od seba. Ale táto skúsenosť je podľa mňa až druhá v poradí. Prvá skúsenosť je, že OK, teraz máme určité okno príležitosti a každý by mal mať možnosť sa na ňom podieľať. A ľudia o to majú záujem. To je to, čo vám chcem dneska ukázať, že napriek absencii týchto investičných služieb, my sme vo Fumbi vlastne prišli s takým niečím, bolo to veľmi ťažké vytvoriť po právnej stránke, ale spustili sme produkt v podstate začiatkom tohto roka do plnej prevádzky a ten respons z trhu alebo od verejnosti je skutočne fascinujúci. Predtým, než by som vám ukázal dáta, pretože vlastne dneska môjim cieľom je hlavne vám ukázať reálne dáta, nie teoretizovať, tak vám teraz pustím vlastne krátke video o tom, že čo to vlastne funguje, čo to vlastne prináša, aby ste potom rozumeli, že na čo tá verejnosť vlastne reaguje. Takže tým cieľom je naozaj priniesť tú skúsenosť, ktorú už ľudia poznajú, aj do kryptomien. A nejde nám zvuk. Okay. Dobre, takže tým, že nám nejde zvuk, tak ja to video preskočím. Ospravedlňujem sa. A skúsim voľne prerozprávať, že čo vlastne, o čo vlastne ide. Fumbi vlastne v sebe spája tri roviny. Jedna je tá, že vlastne keď klient chce tie kryptomeny, tak chceme, aby sa všetky otázky, ktoré proste s takouto investíciou môže mať, redukovali na jednu jedinú. Bude podľa mňa trh kryptomien rásť do budúcnosti? A ak áno, v tom prípade sa zhodnotí aj moja investícia. Čiže základným elementom je Fumbi algoritmus. To je algoritmus, ktorý umožňuje vlastne rebalansovanie portfólia na dennej báze, tak aby kopírovalo vývoj celého trhu kryptomien. Tu sa skrýva obrovská výhoda. Dneska je dominantný Bitcoin, ale videli sme, že posledné 3 roky celkovo sa trh zhodnotil viacej ako Bitcoin, aj keď v dnešnej dobe zase naberá plyn. Ale nevieme, ako to bude do budúcnosti, nevieme, ako budú kryptomeny medzi sebou vlastne konkurovať. A tým pádom najmenej riziková forma je taká, pri ktorej na tom vôbec nezáleží. Čiže to je Fumbi algoritmus. Druhý element je zabezpečenie vlastne formou takých peňaženiek, ktoré nie je možné hacknúť. Pretože sa jedná vlastne o prostriedky, ktoré držíme pre klientov, tak je to obzvlášť vlastne dôležité. No a my sme vlastne prišli s tým, že vlastne všetky prostriedky 100% je skladovaných na papierových peňaženkách, ktoré sú vygenerované v offline režime a tým pádom nie je možné sa k tým kryptomenám vôbec dostať pomocou akéhokoľvek online nástroja. Čiže peňaženky sú vytlačené, sú uložené v sejfoch, sú fragmentované, je k nim nejaký inštitucionálny prístup
a tým pádom žiaden hacker nemá šancu sa k ním dostať. No a ten tretí element je, že každý klient dokáže veľmi ľahko vstúpiť do systému, zaregistruje sa za pár sekúnd, dokáže veľmi rýchlo vlastne urobiť vklad, dokáže urobiť výber kedykoľvek, vidí v prehľadnom profile všetko. Ten profil pripomína internet banking. To znamená, pripomína to, čo je vo všeobecnosti známe, to, čo už majú ľudia zažité, a tým pádom je to niečo, na čo vedia nadviazať a s čím vedia pracovať. Ako reaguje slovenský trh na takýto produkt? My sme spustili marketing až v polovici februára a odvtedy sme sa stretali so značnými prekážkami. Jedna z nich je, že veľké reklamné spoločnosti, ako je Facebook a Google, blokovali reklamu na kryptomenové produkty dlhodobo. Dodnes to nie je veľmi jednoduché a ani nie je priamo možné propagovať produkty. Napriek tomu, že ste iste počuli, že Facebook sa už na tento tenký ľad pustil tiež. A preto my sme vlastne od začiatku mali veľký problém. Mali sme tu určitú dilemu. Máme online produkt, ktorý je naozaj postavený na online registráciách, ale nevieme mať vlastne online reklamu cez tradičné kanály. Takže to, čo sme spravili, je, že sme sa pustili do PR prezentácie a do komunikácie s verejnosťou prostredníctvom článkov. A to bolo niekedy naozaj v marci, keď sme spustili prvé vlastne také PR kampane, či už prostredníctvom TASR alebo prostredníctvom rôznych médií, odborných aj takých širších. No a čo ma prekvapilo už vtedy, bolo, že každý 30. človek, ktorý čítal nejaký náš článok, sa u nás zaregistroval. Čo je taký conversion rate, ak pracujete v online reklame, viete, že je to vlastne z ríše snov, že také niečo, ja som úplne povedané o tom ani nesníval teda, že by to bolo takto. A ukazuje to na to, že dopyt je obrovský zo strany verejnosti. Dneska máme približne 4,5 tisíc registrovaných klientov. Musím povedať, že naše výdavky na marketingu boli doposiaľ mimoriadne skromné, pretože sme boli len ako v seed fáze našej spoločnosti. A napriek tomu vlastne to ide. Čiže záujem je veľmi veľký. Kto sú vlastne klienti, ktorí sa u nás registrujú? Možno by ste čakali, že záujemcami o investovanie do kryptomien budú dvadsiatníci alebo proste mladí ľudia. Ale nie je to tak celkom pravda. Pravdu povedať, opak je pravdou. Typickým klientom Fumbi je človek okolo 35 rokov. Prevažujú muži, asi 70%. No a samozrejme, že väčšina tých prístupov je cez mobilný telefón, ale to dneska nie je nič prekvapivé. To pred nás vlastne stavia ešte ďalšie výzvy, ako zvýšiť ten užívateľský komfort do budúcnosti aj pre vlastne z hľadiska používania na mobile. Ale čo ma osobne mimoriadne teší, vidíte, že aj v skupine nad 65 rokov máme už nejaké tie percentá, 2% našich používateľov, čiže nejedná sa o tabu a aj vlastne staršie generácie sú otvorené tejto oblasti. No a ja si myslím, že tá veková skupina do tých 25 rokov, predsa len sú to mladí ľudia, študenti, nemajú zrejme ani prostriedky príliš na investovanie, ani na to ešte nemyslia, skôr sa sústredia na spotrebu. Aspoň ja som to tak mal, keď som bol v tomto veku. A preto vlastne po tej 25-ke, keď začína to investovanie byť zaujímavé, tak kryptomeny prichádzajú ako veľmi zaujímavá alternatíva voči tradičným investičným produktom. A je to jednoznačné vnímanie verejnosti, ktoré tu je a bude s ním treba počítať. Ako naši klienti používajú Fumbi? Vidíme vlastne u nás, že približne polovica z registrovaných klientov to aj aktívne používa. A veľké množstvo klientov, nie väčšina, ale stále, ale už pomerne významné množstvo, používa Fumbi opakovanie. To znamená, že opakovanie vkladá v pravidelných intervaloch. Môžeme to považovať za sporenie. My sme v podstate aj na našej stránke otvorili taký kvázi produkt alebo modifikáciu toho nášho investičného produktu, ktorý nazývame
sporiaci účet. A ide v podstate len o to, že ľudia majú možnosť si dať trvalý príkaz a už sa potom nestarajú, či je trh momentálne v poklese alebo v náraste. Viete, že tie cenové výkyvy vo vzťahu k cene sú percentuálne veľmi silné, takže je to stresujúce rozhodne. Snažiť sa tipnúť si, že či je trh dostatočne vysoko alebo nízko, je zbytočné riziko a takmer nikto to nevie povedať z hľadiska dní alebo týždňov. Ale jednoducho nastaviť si sporiaci program nejaký a posielať pravidelne nejakú menšiu sumu je práve z toho hľadiska veľmi racionálne a umožňuje to vlastne premerovať nákupné náklady. No a toto vlastne stále rastie, čiže toto číslo, keď je dneska 1,8, povedzme, ak tu budem hovoriť aj na budúci rok, tak predpokladám, že už bude výrazne vyššie, pretože vlastne každým dňom pribúdajú klienti, ktorí používajú tento sporiaci program. Dobre, video náhodou nebude? Aha, dobre, tak teraz teda to slúbené video. Možno nie v tom... OK, nech sa páči. Tak, ďakujem veľmi pekne. Čiže toto bolo také krátke predstavenie, že o čo ide. Na záver by som povedal, že tie hlavné prekážky, prečo takýchto projektov, ako je ten náš, nie je oveľa viacej zatiaľ, je práve určité právne bariéry, ktoré bolo veľmi ťažké prekonať a my sme tomu venovali skutočne veľa úsilia ešte pred samotným odštartovaním projektu. Spomeniem námatkou len otázky ohľadom kolektívneho investovania, bankovej licencie, cenných papierov. Je to skutočne obrovský komplex tém, ktoré bolo treba spracovať predtým, než sa takýto produkt mohol spustiť. Ale ako vidíte, ten dopyt je naozaj obrovský. Takže môj odhad nejaký z týchto dát, ktoré ste videli, je taký, že na Slovensku Fumbi čisto formou online reklamy a povedzme nejakého budovania partnerstiev na budúci rok môže mať niekoľko desiatok tisíc klientov. V prípade spolupráce s nejakými tradičnými finančnými inštitúciami, s bankami, v prípade, že sa vlastne kryptomeny budú zaradiť do nejakých vyváženejších portfólií, si myslím, že možno, že aj stovky tisíc klientov by na Slovensku malo o takéto niečo záujem. Ja budem o tom viacej hovoriť zajtra na Story Stage, kde sa budem venovať otázkam vlastne toho, že aké máme plány do budúcnosti a akými prekážkami sme museli prejsť na začiatku. A v prípade akýkoľvek otázok ich zodpoviem veľmi rád aj tam, alebo aj kedykoľvek vlastne dnes počas dňa sa tu budem pohybovať, takže ma kľudne zastavte a ja sa vám budem veľmi rád venovať. Ďakujem pekne za pozornosť. Tlieskate Jurajovi Forgáčovi. Ďakujeme veľmi pekne.